Heltonu, vítam vás z dnešného videa. Dneska Championship Challenge, ktorý tu mimochodom bol tento víkend, o ktorom som vôbec nič nezačal, pretože nemal som ani čas, tento víkend bol pre mňa hrozne taký rašt a to sme reálne hrali iba tak. Proste sa mi podarilo dať, proste prvé sme prehrali, vyhrali a potom dvakrát prehrali. Čiže som mal 4 viny, nie zle, ale ani nie dobre. Každopádne, ďalší nice free box. Ani som si nič nepočítal, každopádne nice. Shark Leon celkom zaujíma, aj keď akože jo, Miss Fortune Tara vychádza, ale kto by si reálne kúpal Shark Leona, keď ja mám proste World of Leona, akože reálne. Každopádne, čo som chcel povedať, že dnes už dám reálne Power League Gold jednotku. Už som dosť blízko a dúfam, sa mi to dneska aj podarí. Myslím, že chyba jeden alebo dva viny. Poďme to skúsiť radšej. Prosím, že to teraz dopadne lepšie. Penny alebo Jessie skúsim zobrať a keďže banujem, asi banem niekoho, koho bude chcieť zobrať niekto z mojho týmu a bude low level, pretože to sa deje priemerne dosť často. Tam ten typek celkom pro, má dobrých brawlerov. Ja by som ale veľce rád banol... Ima go with tick. Ja skúsim vziať Penny na maxe, ktorú mám východom, yes. Nice otvorená mapa celkom, alebo B by som mohol ešte celkom zobrať. B alebo Penny, ale ja zase mám asi pri Penny. B alebo Penny. I don't know. Nice, Nita. Celkom. Desetkový stiu, no tak to je. Šestková táto. A ja by som asi išiel s Penny. Jop, idem s Penny. Som hrozne zvedavý, či to vyhrajeme, pretože nie je to možno najlepšie, ale uvidíme. Oni majú šestkovú Jessie, aj keď level není všetko. Som zvedavý, poďme radšej na to. Ja sa znova strašne bojím, že potom budem strašne zase klesať ako vždy. Pretože ja vždycky, keď som jeden alebo dva viny pred gold jednotkou, tak začnem strašne klesať a to sa nedá. Čiže... dúfam, že nič sa nestane. Kamo, tak to je pekné v prdeli zatiaľ. Jo, tak toto je rip, toto kolo nevyhráme. Oni majú strašne dobrú ochranu a všetko. Toto nám nepomôže. Počúvajte, vidíte, koľko sme dali iba damage, že to je slabé, ak nič. Toto je veľmi zlé, toto sme asi prehrali. Jak som vravel, level není. To bol mass kill, nice. Oni to hodili na strašne taký strategický bod, takže teraz som strašne ťažko dosiahnem k ním. Myslím ku ich turete takto. Kamu nie, ja som teraz mal taký plán. Takto to je rip. Ani hit sme si im nedali a teraz moji teammate zomru. Toto kolo nevychádza ani trochu, podľa nášho favoru. Kamo, ja reálne toľko umíram. Ak sa teraz podarí získať siege bota, tak to je easy win potom. Poď. Yes. Yes, toto je win. Toto je win. Nice. Dobre. Kamu, to je tak strašne stresové, keď proste ide to takto. Dali sme im pritom veľmi nízky damage, oni majú strašne dobrý obranný tým a všetko. Ale tak prvá hra už by mal byť vinno. Oni majú strašne dobre vlastne všetko. No dobre, teraz už to ani neobraňujú. Už sa ani nesnažia. Aj keď Max ich už nezničíme. Nice, a som prvá hra bola win. Som sa zavíjal na druhú. Ja som to síce hral trošku jak noob. Druhá hra Siege. Poďme na to, som zvedavý znova. Či sa nám to už podarí lepšie ako minulé kolo, pretože minulé kolo bol strašne také oné. My sme vyhrali iba vďaka tomu, že sme lepšie kolektovali a kvôli tomu maskilu, čo som predtým dal. Kamo, Stu je tak strašne dobrý. V istých situáciách samozrejme, hej. Ah!
Kam ja ti pomôžem s týmto? Tak to nič. Stu je dosť dobrý brawler, ja ho nemám ani na maxe, takže ja ho nemôžem ani hrať. Pretože by som si pokazil mojich teammateov, že jo. Ani hit sme si nedali, no tak to je nice. Ja už rovno čakám na strede. Kamu zo mňa dropli dve šrúbky, nie. Dobre, uf, Nita by to mal dojsť. Mala, no to som teraz fajne posedal. Musíme dať aspoň nejaké hity teraz. Dobre, teraz by som to mohol hodiť niekde sem. Tak do secretu ako vždy. Nice, už to je, už si to robí svoj job. Tak to je win, to už nemôžu dať. To už ani neviem, ako keby je chceli, tak to už nedajú. Kamerálne, moje Tureta robí všetok job. To tam ani ten robot nedojde a moje Tureta to už celé urve. Nice, okej, okay, moje Tureta. Nice. OK, vyhrali sme, Blue Team wins, a dúfam, že už to tam teda je. Jop, je to tam, nice. Takže mám exkluzívnu gold rank. No a teraz by mi to mal dať, nice. Minule sa mi nepodarilo dostať gold, pretože som potom na konci klesol a proste už by som to ani nemohol znova tam vyšplhať. Ale nice, mám každopádne tie dve pištoľky. Nič to samozrejme na tom nemení a mohol by som ešte vyskúšať nejaký knockout, pretože questy vždycky chodia. Alebo heist je práve, ale G Mortuary tak na hovno mapa, ale za pokus to predsa len stojí. Ja predsa len potrebujem ešte hrať stále ten Power League, pretože... Jo, ale okej, poďme na to. Brock, jak si ide? Brock je dobrý na túto mapu, akože to real. Táto mapa proste stojí za hovno. A mi sa teraz reálne nešlo hýbať, what the f... O, ja som mi nedal heal. Mne teraz, ja väčšinou vždy, keď plním tie heal questy, tak mi ide hlavne o heal, a to je trošku také, no, v určitých situáciách, pretože mohol by som trošku viac relajovať na svojich teammate, no, dobre. Cold, úplne tam rozbil tú bariéru a to sa mi fakt hodilo. Kam reálne, ja teraz dávam damage, ja pokou dávam damage. To znie blbe už len na papieri. No, ja som zomrel. Ale stále dostávam moje healy. Ale čo sa týka healov, ako celkom sick, ale neviem, či to vyhráme, ale. Pretože to je strašne vyrovnané a všetko okolo tohoto, my to stále dorovnáme to, čo urobí ten Colt. Ten Colt je naša najväčšia nočná mora v tomto. V tejto hre momentálne, pretože fakt ten Colt, ako on môže byť veľmi desivý. No, teraz sme si úplne stiali. Možno, že to vyhráme. Mr. Lollipop ide dopredu. Barley je svinia, ako vždy. Dobre, kamo, kebyže ten tik teraz urobil ten bordel, čo mal v pláne, tak to by veľmi nevyšlo. No, dobre, už to je. Dobre, aspoň, že to nehytlo ono. Rýchly heal pre všetkých. Presne tak, ako to má byť. Kamo, ten Colt nesmie, ani... No, tak to asi rip. Barley už ide na vec. Aj tik, aj všetci. By sme teraz potrebovali robiť doma aj taký štátny prevrat, aby sme vyhrali. Dobre, tak to je rip.
táto hra veľmi nevyšla, ale zaujímavé aj tie healy, koľko som ich tam dal. Akože, to bolo dosť, to bolo dobre. Rovné, hotové dve questy, krása. Každopádne, ešte som vám minule neukázal jednu vec a to, že sa reálne dajú v Brawl Passe skúšať skiny, ja to môžem rovno ukázať. Gunslinger Colt, celkom akože stick skin, že jo? Nice, Star Park Entrance a reálne budem teraz vyskúšať Colta. Každopádne dneska je 19, čo znamená, že Vekubril má narodeniny. Dnes práve. Urobím na to hneď nejakú tú teóriu, pretože mám v pláne hneď dve. Vekubril sa dneska správa fakt čudne. A už sa teším, ako náhle sa k tomu zase sadnem, spíšem niečo a urobím si to teóriu. Každopádne Gunslinger Colt nič sa nemení, iba vyzerá fakt, že cool, proste starý ide do Colt. Ale inak sa nemení ani normálna animácia, super animácia, úplne to isté proste. Ale ani hlášky, ani poza sa nemení, ale je to stále sick skin, ako. Not gonna lie, dneska je celkom fire, ale jo. Silver Bullet? Nič. OK, to je Gunslinger Colt. Ale furt, ten skin celkom ujde. Ďalší skin, Bell, je ďalší brawler. Potom vyskúšam aj Gold, tu Bell vlastne, Bell Gold Hunt, ale to iba chcem tak rýchlo vyskúšať. Yes. O, tu na to vyzerá celkom takto basic. Ale v čom vyniká je práve toto? Ja to skúsim teraz urobiť dve, lebo mnohí sa pýtali, že sa dajú robiť dve, tak jedno, druhé a tretie rovno. Jo, dajú sa robiť multiple a to je strašne na tom dobré. Ono to reálne ešte furt prechádza, tak to je epic. Jo, teraz už nič. Každopádne, toto je normálny damage. 1100, super abilitka. 1485, akože to je tiež strašne dobrá vec, hej. Je super abilitka celkom, a navyše to už je do konca hry, takže to už sa toho nezbaví typik. Nice. A teraz ho úplne rýchlo zlikvidujem. Jak sa len dá. OK, to je všetko, čo sa týka Bell. Celkom v pohode, brawler. Keď teraz poďme na ten posledný skin, Bell Gold Hand, a ten vyzerá fakt sick, pozrite sa na tú iba pózu. Nice. Úplne tá snajperka. Strieľa takéto zlaté veci, aj toto, jak proste tam, jak to je zaseknuté, také drápky, to vyzerá strašne dobre. Aby, ak by som to proste nazval, OK. Zlaté náboje, a teraz to iba takto prechádza, tiež celkom dobre. Akože vyzerá to celkom fajne. Ten Mark, on sa nezmení, ale akože zmení sa tá super ablitka, ako vyzerá. A to musím uznať, že je celkom nice. Taký detail. Jo, a damage sa už potom nenavyšuje. Čiže Bell Goldhand. A ako sa vraví to najlepšie nakoniec? Salon 8-bit. Akože reálne tento skin je najlepší. Už len tá poza, tie ohlášky, počúvajte na to. Mne sa páči tá tarina karta vzadu, akože celkom nice detail. Čím som zostal na tomto skine prekvapený je to, že ho strely z ňu ako koltové proste. Nie sú to koltové strely, ale niekedy sa to tak reálne aj cítiť, ale ono to reálne aj tak znie. Počúvajte, započúvajte sa to. Vidíte to? A super ablítka. Je to tá tykacia somarina. A jo, strašne epika, mne zaujíma, čo ešte hodí. Jo, tu tykačku. Strašne nice, ako všetko okolo toho. A jo, to potom už asi nič sa nemení, ale tento skin je proste najlepší z týchto nových, podľa mňa. Ako nie, že zo všetkých nových, pretože by som potom musel opustiť Lantern Sandyho, Miss Fortune Taro a všetky tie epic skiny, ale jednoznačne z týchto, čo sú také exkluzívne na isté predmety, napríklad tie Brawl Pass skin, a toto je tento jednoznačne najlepší proste. Power League skin. Nice. A jo. Čiže tu by som to už asi ukončil, už nemám zase moc čo, čiže jo, aj sa krásne. A čus.